Naša prvá zastávka bude Baluta Bay. V podstate to si nájdete veľmi jednoducho na mape, s tým, že potom pôjdeme smerom východne a dostaneme sa do Sliemy a podľa tých záchytných bodov to asi uvidíte. To je v podstate tá ulička, ktorá ide dole k tomu Baluta Bay od nášho ubytovania. Ja som vám to chcel takto natočiť, akurát zrovna keď som začal natáčať, tak tu išlo veľa aut. Strašne sa mi vždycky na aute páčila tá architektúra tých budov, že to vyzerá veľmi pekne, nepodobá sa to na nič také európske, je to také kamenné, pripomína mi to dosť práve Egypt, respektíve niektoré tie miesta v Káhire. Jednou z takých zaujímavostí môže byť práve previazanie aj troška históriou na Veľkú Britániu a nájdete tu aj takéto telefónne budky. Budku potom nájdete hneď priamo nad Baluta Bay, lebo to je momentálne už takto pred nami. Dal som to teraz širokou uhlou, je to z toho dôvodu, že nachádzame sa Baluta Bay Beach, je to jedna z takých obľúbených mestských pláží práve z toho dôvodu, že je tu také postupné stúpanie, čiže ľudia sa sem chodia chúpať napríklad s deťmi ako rodiny, s tým, že sú tu aj bojky, za čím je malý prístav. A čo je práve také špecifické pre túto pláž, tak je tento kostol, tuším, je to kostol Panny Márie Karmelskej, ale nie som si 100% istý, určite si to dohľadajte. A je to naozaj taká miestna, pekná, ikonická budova a taký turistický spot. Ja ako vidíte, tak ľudia sa tu kúpu, keď sme tu boli predtým okolo Vianoc, tak tu pochopiteľne nikto nebol z toho dôvodu, že tá voda bola studenšia a boli vysoké vlny. Ale rozhodne, pokiaľ pôjdete na Maltu, tak v lokalite okolo Sliemy, čo znamená Valletta Sliema a St. Gillian, tak táto pláž v St. Gillian je naozaj jedno z takých pekných miest, kde sa môžete zadarmo vykúpať v mori. Teraz budeme pokračovať z Baluta Bay práve po tejto ceste, ktorá vedie do Sliemy, zo St. Gillian a potom zo Sliemy pôjdeme smerom do Valletty. Neviem, či úplne všetko bude v jednom videu, alebo či to bude viacej videí, to sa už dozviete potom na YouTube kanále. Dáme si ešte jeden takýto shot na tú katedrálu. Naozaj pekné miesto. Ešte vám poviem nejaké body, prečo vlastne my na túto pláž nepôjdeme a pôjdeme skôr na západ ostrova a je to z jednoduchých dôvodov. Tuto všade vidíte rôzne reštaurácie, vidíte tu mesto, lode a tuto v tomto mieste sa vypúšťa napríklad na tú pláž kanalizácia, takže to není úplne ideálne. Čiže záleží potom na vás, akú pláž preferujete. My pôjdeme potom na západ ostrova, pôjdeme sa pozrieť tam na jednu pláž, kde sme boli tiež pred rokmi a tá bola oveľa čistejšia. Tu máme ďalšiu ikonickú sochu a ja vám nebudem k tomu nič hovoriť, lebo v podstate tu si to môžete celé prečítať. Ako náhle obidete Baluta Bay, ktorý je v podstate v tomto zálive, tak tu máte ďalšiu pláž, ktorá je taká troška viac divokejšia a je tam rýchlejšie klesanie do vody. Ďalšia vec, máte tu aj veľa detských ihrisk, takže pokiaľ pôjdete sem aj ako rodina, tak sa nemáte čoho báť, lebo máte tu strašne veľa zábavy. Ďalšiu zastávku máme tu a je to budova, ktorá sa volá Torita St. Gillian, aspoň takto nájdete na mape. No a pokiaľ by ste to hľadali klasicky, tak je to v podstate, jak pôjdete východne od tej Baluta Bay. Celú túto časť v podstate od toho Baluta Bay sme si takto prešli a ako som vravel už predtým, pokračujeme teraz smerom do Sliemy. Mala byť nejaká gym teraz a je tu teraz taká dlhšia promenáda. Táto promenáda je veľmi zaujímavá v zime, lebo tie vlny sú tu neskutočne veľké a pamätám si, že tuto dole na tejto pláži som v tej zime natáčal video a že tie vlny boli tak vysoké, že som dokonca zmokol troška. Tu môžete ešte vidieť, vľavo je také prírodné kúpalisko a je ich tu viacer na ostrove a veľmi ťažko sa hľadajú na mape, ale sú vlastne medzi St. Gillian a Sliemou, hej, na tom pobreží. Či ukážeme aj ten vonkajší gym, som sa išla dolom, my sme nešli a vlastne je to celé tuto, jak je takto tá promenáda. Pokúsim to rýchlo prebehnúť, aby som vám to ukázal, ale napriek tomu, že tu není úplne veľa ľudí, to není jednoduché, hej. Tu máme jednu konštrukciu. Ďalšiu konštrukciu a ďalšiu.
si odvykol v celku od toho európskeho cestovania, lebo je veľmi pozorovateľné, že ľudia sú tu ako keby oveľa viac v strese, oveľa viac svižnejší, behajú jedno s druhým a tak. Jesto sa aj zle pozerajú na ostatných. Oproti tej Ázii je to pre mňa dosť veľký rozdiel momentálne. A tu máme ďalšiu konštrukciu. Čiže je to v podstate zárovno s touto promenádou. You don't exercise? They have monkey bar. Your favorite? Cesty ďalej máme tu ďalšie také prírodné kúpalisko. Vyzerá to veľmi fajn, lebo keď zoberieme napríklad toto prírodné kúpalisko, kde je hĺbka, tak pozerám, zhruba môže byť okolo metra, hej, metra pol. Tak tuto naopak vidím záliv, kde tá hĺbka môže byť okolo podľa odtieňu a tej farby okolo tých 15 metrov. Takže je to veľký rozdiel, dokonca tu boli ešte aj niekde cedulky, že je zákaz pod 12 rokov chodiť dole na tú pláž. No a ja musím dobehnúť teraz zbytok, lebo som sa chvíľku s vami tu zakecal. A čo je fascinujúce, tak fakt, keď sem človek dojde v zime, tak moc ľudí sa to nekúpe, ale v lete sa to kúpe každý, čo ma prekvapuje, lebo som nemal úplne Maltu za destináciu, kde by som si skočil k moru sa okúpať, ale to, že sme tu teraz v lete, tak úplne zmenilo môj uhol pohľadu. Ďalšie miesto, ktoré si poznáte určite na mape, sú tzv. Románbec, takže románske kúpale alebo rímske kúpale. Neviem, či Román je rímske zrovna, ale možno áno, môžete mi napísať do komentára, lebo úplne nechcel by som povedať niečo, o čom nie som presvedčený. Každopádne sú to takéto kúpele a takéto malé bazéniky, ktoré sú zasadené priamo v mori. A vyzerá to veľmi pekne a príjemne, čo ja viem, že v partii povedzme maximálne 6 ľudí by som povedal, sa viete takto dať do takej morskej jacuzzi. A hneď pri tom máte aj reštauráciu, ktorá sa volá Surfside. Keď budete hľadať cestu nadol, tak je to cez reštauráciu Surfside. Na pravej strane tej reštaurácie máte schodisko, ktorým sa dá zísť dole. Ideme teda spraviť takú vec, že ideme sa pozrieť na tie kúpele, alebo ako vyzerajú tie boxy takto zblízka, alebo nás to zaujalo, že preto sme aj zišli sem dole. S tým, že musíme si dávať pozor, lebo je to tu všetko mokré, takže sa to tu trocha šmýka, ale takto to vyzerá zblízka. Hej, toto máte také schodisko a takisto aj prírodné, s tým, že takto vyzerá ten box a odtiaľ to ide voda. Tých boxov, ako som spomínal, tak je tu viacej. S tým, že ako som povedal, nechcem natáčať moc ľudí. A to je vpravo hore to schodisko. Misia splnená, ja si musím dávať bacha pod nohy a mamina súne sa má milión fotiek a môžeme pokračovať ďalej v ceste. Posunuli sme sa opäť ďalej na východ, vlastne severovýchod Sliemy a čo je tu také zaujímavé, tak sú tu zase, je tu vstup do mora a plus je tu takisto aj nejaký bazén, akorát čo je tu také, tak smrdia tu fakt šťanky neskutočným spôsobom a úplne som zabudol, ako sa volá toto miesto vzhľadom na ten strašný pách, tak asi pôjdeme k tomu bližšie a ukážem vám, ako sa to volá, aby ste to našli na mape, ale je to nejaký, neviem, že či náhodou Sliema Beach, alebo tak nejak to bolo na tej mape. Hej, takže uvidíme. Myslím si, že na tom videu uvidíte pár vecí, ako napríklad to, že je tu dive centrum. Pamätám si spred rokov, že tu nebolo veľa dive centier. Hej, čiže Malta Blue v podstate. S tým, že to určite nájdete takto nejak na mape, si myslím, aby ste mali nejaký záchytný bod. Reštaurácia sa potom volá Fortiza a preto vám to aj takto natáčam, lebo ja pozerám strašne veľa slovenských a českých cestovateľských videí, aj zahraničných.
V podstate, keď máte nejakého youtubera, čo cestuje, tak som pravdepodobne od neho minimálne jedno video videl, keď ne všetky videoblogy, lebo je to jedna z vecí, ktorú pozerám, aby som sa aj vyznal v nejakých krajinách, kde plánujem cestovať a jedno s druhým. Čo mi strašne chýba je, že veľakrát vidíte, jak ľudia napríklad chodia a cestujú jedno s druhým a nevidíte, kde je to miesto, neviete ho nájsť, hej, takže ja sa vám snažím, jednak z minulých krajín som vám vzdielal cez QR kód rôzne miesta na mape do destinácií, kde som chodil pravidelne a teraz sa vám snažím aspoň to približiť skrz nejaké názvy budov, reštaurácií. Myslím si, že je to fajn, lebo keď sem pôjdete, tak budete mať aspoň nejakú kompletnú príručku na pár dní s tým, že fakt akože letenky od Ryanairu nás vyšli okolo 50 €. S tým, že čo som pozeral, tak tam sa dalo to nakombinovať aj za 30 dní, ktoré sme nemohli ísť. Takže reálne vás to vidie oveľa lacnejšie ako povedzme nejaký vlak do Prahy alebo do Budapešti a tak ďalej si skočiť takto na Maltu. Druhá vec je potom ubytovanie, ktoré je troška drahšie, pochopiteľne. Hneď vedľa tej Fortisy sa nachádza toto miesto, čo je tu naozaj akože luxusne prekrásne, tak je čistota tej vody, ktorá je neskutočne krásna. No a keď sme tu boli okolo Vianoc v zime, tak si pamätám, že toto bolo celé pod vodou a že tie vlny boli až tu hore a odrážali sa normálne, zaplavovali polku toho chodníka, jakmile vyšli hore. Takže nedalo sa ísť ako keby k tomuto zábradliu, lebo tu boli ostré vlny, ktoré špliechali niekoľko metrov do výšky a bolo to zaujímavé vidieť, hej. Takže toto je tiež také zaujímavé miesto pre mňa vzhľadom na nejaké spomienky. Tuto vpravo, jak máme ten podjazd, tak si pamätám, že tie auta išli doslova cez vodu a tak táto pláž, ktorá sa volá Med Asia Playa, tak tá bola zaplavená úplne. Med Asia Playa taktiež vyzerá zaujímavo z toho dôvodu, že tiež tu majú vykopané také tie umelé bazéniky. Takže môžete si vybrať, či chcete ísť takto do otvoreného mora, alebo že či chcete využiť tie bazéniky. Keďže ako obchádzame sever tej Sliemy, tak vám môžem ešte natočiť ďalší shot z tej istej pláže. Jedna vec, ktorá stojí ešte za nejaké upozornenie alebo zvýrazne, sú tieto medúzy, konkrétne tieto. Pokiaľ by ste sa chystali na Comino Island, teda ostrov Comino, na kryštálovo čistú modrú pláž, tak je veľká pravdepodobnosť, že okolo obeda a po obedia tam práve túto jednu stretnete. Povedal som vám to troška zle, tá pláž bola Sliema Beach a tá Mid Asia Playa je pred nami. Je to z toho dôvodu, že nejak som mal zlé mapy, takže aby ste to vedeli. Postupne sme sa dostali až k Med Asia Playa. Ako som spomenul, tak to posledné bola Sliema Beach. A je to v podstate Med Asia Playa, je taký beach club, ktorý má bazén a pravdepodobne sa dá ísť aj dole k moru, podľa toho, čo vidím. To sa vlastne východne od tej Mid Asia Playa stáva, tak sme museli zamieriť na juh, lebo v podstate chceme ísť smerom k nákupnému centru a potom z toho nákupného centra by sme si radi zobrali ten klasický trajekt do tej Valety. Ideme si nakoniec spraviť krátku pauzu v nákupnom centre, ktorým by ste mohli nájsť ako Eurospar Sliema. Vyzerá to tak, že obchodné centrum sa volá Point a má niekoľko poschodí. Ako hovorím, my sme to naposledy boli pár rokov vzad cez Vianoce a vyzeralo to úplne inak, jak to bola tá výzdoba. Zaujímavý obchod. Niečo málo, na čom je moja sestra závislá, je tento Cinnabon a sú to v podstate také všelijaké škoricové rolky zaliaté cukrom a vyzerá to naozaj veľmi, veľmi pekne a chutne. Čiže aby ste mali predstavu, keď dojdete na Maltu, tak sa určite zastavte, pokiaľ ste to nikdy nejedli. Je tu zaujímavý obchod, volá sa Dr. Juice a ukážem vám, čo je na ňom zaujímavé. Hej. Jedna z takých vecí je napríklad to, že máte tu rôzne protein shaky a smoothies a to vám chcem ukázať s tým, že vám spravia proteín napríklad s banánom a orieškami. To je taká zaujímavá vec, s ktorou sa teraz pohrávam, ale zase na druhej strane majú to aj povedzme nejakú kávu a vodu. Hej, voda stojí 2 € s tým, že si môžete dať aj normálne nejaký wrap. Že chcete mať taký orientačný prehľad o cenách, tak v podstate jedna stredná káva, ľadové latte, potom americano, malé ľadové a stredné cappuccino, dokopy to stalo nejakých 10-11 € zhruba. S tým, že
Čakáme momentálne stále na jedlo. Som si dal proteín, ja som si dal taký kurací wrap. Mi prišiel wrap, vychádzal cca 8 €, nie je to úplne veľké, je to veľkosti toastu. A svojím sa má proteín. What do you say about protein is good? Tak toto vyzerá zvonka toho obchodného centra a ako som hovoril, my sme to boli cez Vianoce, takže to vyzeralo troška inak. Každopádne teraz pôjdeme sem doprava, alebo to je taká vyhliadka a z tej vyhliadky pôjdeme na tú loď. Pozerám, že ten viewpoint uzavreli, takže sa tam úplne nedostaneme, je tam nejaká zábrana. Osobne si myslím, že toto museli zavrieť, lebo neviem, čo je to za v celku taký blbý trend si dávať všade tieto zámky. Keď ich tam dáte veľa, tak to má nejakú váhu a potom to nedrží, hej, takže namiesto toho, aby to dali dole, tak to pravdepodobne zatvorili, lebo vyzerá to v celku tak, že asi by to viac zámkov už ani neunieslo, hej, že si môžete pozrieť, že je tam fakt toho mŕte veľa, čo je škoda, lebo tu bol fakt pekný výhľad. No a tým trajektom teraz môžete vidieť vlastne tuto vľavo, jak tá loď prichádza do prístavu a tá zóna tam, to už je Valletta, kde pôjdeme práve tým transferom smerom odtiaľto z pláže. Tu je taký prístav, musíme ho nájsť, musíme sa k tomu prejsť ešte. Pod tým pointom máte potom opäť ďalšiu pláž, ktorú sme našli. A ďalšia vec, čo som si všimol, tak tuto na boku vlastne aj táto pešia zóna, ktorá tu bola pred rokmi, je zatvorená. Hej? A tu, ako som už spomenul, môžete vidieť práve Vallettu. Všimol som si, neviem, či vám to dokážem úplne prizumovať, ale teraz takú malú lodičku. Je troška takým svižnejším tempom, lebo máme zhruba asi 15 minút, kým tá loď vyrazí, s tým, že máme momentálne cca 12 minút to peši. Takže keď budeme robiť veľa zastávok, tak ďalšia loď pôjde až niekedy zhruba za pol hodinu. Takéto niečo sa vám možno bude hodiť. Tých stánkov je tu milión a my sme posledne, keď sme tu boli, tak si kúpili takto výlet. Určite s nimi zjednávajte cenu, aj nám sa podarilo zjednať. Akurát mám pocit, že tých stánkov je tu veľa cez víkend, nie takto cez týždeň. Táto budova tu má veľmi komplikovaný názov, takže vám to nepoviem, neprečítam. Každopádne tiež je to jedna z takých ikonických budov, ktorú si pamätám, keď sme tu boli. A je práve kúsok od toho prístavu. Mám pocit, že sme postupne k tomu došli, lebo toto vyzerá presne ako ten prístav, s tým, že tu dokonca majú aj toalety, čo je veľký posun, lebo predtým, pred pár rokmi, tu bola iba taká malá stopka. Cena by mala byť zhruba 2 € na osobu, pokiaľ si kúpite spätné, tak 4 €. To potom vyzerá lístok. Normálne, že sme to stihli úplne že na poslednú chvíľu. A tu máme loď. Čiže utekáme, neviem, to natočím. Si sa zaradím za našich. How are they gonna celebrate? You get it? Yeah. Táto loď nás prepraví priamo do Valletty. Yeah, but do you want me to try to pick cupcakes or something like Okay, now? Or maybe here or here. There will be Sliema, there will be Valletta. Normálne, až teraz som si všimol, že prečo je to tak chladno a oni tu majú dole aj klimatizáciu, to je úplne úžasné. Tu máte potom webovú stránku, kde nájdete všetky tie informácie, lebo v každej sezóne je to inak, no a my máme momentálne 13:46, takže táto 13:45, ktorá má ísť zo Sliema. Takže v tej sme, hej, ale dobre si to pozrieť na tej stránke predtým, než pôjdete, aby ste to stihli. Aj takéto slnečné sieťky, tak to nebude vidno, ja asi vybehnem potom niekde na tú loď, tak aby to bolo viac vidno. Ale postupne vyrážame, táto cesta bude mať nejak 15-20 minút zhruba. Vybehol som takto dozadu, lode vám niečo mal natočiť a povedať. Čiže minule sme boli ubytovaní práve tuto, čiže toto máme všetko prechodené, väčšinou tuto vzadu práve sú nejaké obchodíky, hej, je tu nejaký Burger King a takéto veci.
potom je teda taká ulička, ktorá je viac obchodná, to sme si akurát neukázali v podstate túto časť tej Sliemy, lebo väčšinou na tom pobreží sú predajcovia zájazdov a není to úplne také niečo, čo by bolo zaujímavé, hej. S tým, že vlastne teraz musím držať telefón, aby mi nevypadol, ale ideme takto postupne do Valety. Fakt je to pár minút, hej, že nebude to dlhá cesta, že ani nemá význam moc chodiť hore a natáčať vám niečo, lebo za chvíľku budeme vystupovať. Postupne prichádzame, dneska to je fakt akože rýchle. Som sa vybavila na chvíľu hore, ale myslím si, že za chvíľku pôjde dole, keď si uvedomí, že fakt to je ani ne 5 minút.